Dnes som si pripravil trošku taký prémiový produkt. Konkrétne ide o mobilný telefón Samsung Galaxy S5. Je to veľmi dobrý telefón, patrí medzi top produkty tejto juhokorejskej značky. Je to už 5. pokračovanie veľmi úspešného rádu S, takže určite sa máme na čo tešiť. K nemu mám aj obal, aby sa nepoškodil. Takže zo začiatku sa pozrieme na krabičku. Krabička imituje povrch dreva, v skutočnosti je to papier. Z bočnej strany je názov, spredu takisto, z vrchu aj z dola sú nálepky o pravosti tohto produktu. Z boku je napísané, že tento box je z recyklovateľného papiera. Vzadu sú nejaké informácie o tomto modeli, že tento model je s 16 GB pamäťou, má v sebe aj LTE, to znamená, že dokáže príjmať aj sieť 4. generácie. Procesor má štvorjadrový, takt má 2,5 GHz. Je vode aj prachu odolný, takže nemusíte sa báť, keď vám spadne do vody. Môžete ním ovládať aj televízor vďaka tomu, že má zabudovaný infračervený port. Batéria má kapacitu 2800 mAh, čo je slušný výkon, ale tento telefón má ešte zabudovanú funkciu, ktorá dokáže túto výdržnú batériu predĺžiť v takom móde špeciálnom. Potom je tu GPS aj GLONASS, fotoaparát má zadný 16 megapixelov a predný 2 megapixle. Čo sa týka displeju, je to 5,1 palcový Full HD Super AMOLED displej. Tento telefón je vybavený Androidom KitKat, má Wi-Fi AC, Bluetooth 4.0, takže má aj HD Voice, takže z tohto hľadiska má všetko, každý typ connectivity. Má aj USB 3.0. Tu mám aj obal na ňo, je to originálne príslušenstvo od Samsungu. Dobre, takže teraz ideme sa pozrieť, čo sa nachádza v krabičke. V krabičke sa nachádza smartfón, ďalej stručná príručka, Samsung Switch, program do starého telefónu dostanete do nového telefónu všetky veci, čo ste mali v starom, nabíjací kábel, batéria, adapter, slúchadlá, štupliky do slúchadiel. A to je všetko. V krabičke sa nenachádza už nič viac. Takže otvoríme si aj obal. Dobre. Takže telefón je v peknej bielej farbe. Bez baterky je pomerne ľahký. Čo sa týka po dizajnovej stránke, trošku sa podobá na S4, ale je tu viditeľná aj zmena. Jednou z tých hlavných viditeľných zmien je to snímač pulzu na zadnej strane vedľa blesku. Ďalej má odozväčšený fotoaparát a ďalej si všimnete po odlepení folie aj, že zadná strana už má taký dierkovaný povrch. Vyzerá to dosť luxusne. Čo sa týka spredu tie zmeny oproti S4 nie sú veľmi viditeľné. Jedine to trošku, že telefón je oproti S4 väčší, ale stále sa dá celkom pohodlne držať v jednej ruke. Stále je tu tlačítko Home pod displejom a v tlačítku Home sa skrýva aj snímač od tlačkou prstov. Dobre, takže vyberáme zadný kryt.
Je tu aj USB 3.0, ako som už spomínal, ale ak máte nabíjačky USB 2.0, nemusíte sa báť, nie je to žiaden problém, lebo dá sa tu vložiť aj USB 2.0. Tu mám batériu. Je tu micro SIM karta. A dá sa tu vložiť aj pamäťová karta, ale zatiaľ nevidím kde. Aha, tu. Hneď nad seba. Micro SD karta a SIM karta tu ide. Ďalej. Vďaka tomuto tu, čo som si dokúpil, ochrannému púzdru, sa telefón dá nabíjať aj bezdrôtovo, takže a môžete nabíjať telefón len tak, že ho položíte na miesto bezdrôtového nabíjania. Takže mám taký pekný čierny obal na S5. Keď si všimnete, tu je taká gumená membrána, ktorá chráni telefón proti vniknutiu vody dovnútra. Takže tak, telefón poriadne vložíme. No. Vyzerá v tomto obale trošku ako peňaženka. Dobre, takže zapneme ho. Takže vyberáme si jazyk, slovenčinu áno, spustiť, SIM kartu zatiaľ nedáme. Wi-Fi, pripojíme sa k sieti Wi-Fi. Dobre, takže k Wi-Fi sme pripojení. Ďalej. Nastavíme čas a dátum. Automaticky. Ale čas je dobrý. Automatické nastavenie časového, ale dáme zatiaľ Londýn. Dobre, Londýn.